Boli tu spomenuté niektoré funkcie parkov a zelene, napríklad spoločenská funkcia. Ja by som rád doplnil ešte jednu funkciu, a to je funkcia, som povedal, možno tak ekologická, ospravedlňujem sa za svoje laické výrazy. Ak by sme si dali spraviť nejaký termosnímok, ktorý by bol na historické jadro a mestský park, by sme videli teplotné rozdiely. Aby sa tá klíma nejako vyvážila, ten park tam je nutný. Naše krásne historické jadro, ktoré je jedinečné, totiž to je samý kameň a betón. Čiže ten mestský park tam má aj túto funkciu. Škoda, že tu nie je pán Kravčík, možno by ma vedel doplniť aj z tohto hľadiska. Ďalšou vecou, ktorú by som rád spomenul, je územný plán. Totižto pred rokom Laco Rovinský usporiadal potulky za hradby Slobodného kráľovského mesta, kde sme si mali možnosť pozrieť asanačné pásmo, a tam vznikol podnet od občanov na vypracovanie petície za vypracovanie nového územného plánu. Táto petícia mala svoje opodstatnenie totižto, lebo v tom čase si dovolím citovať Laca Rovinského, ktorý povedal, že mnoho občanov sa díva z okna a myslí si, že sa dívajú na park. A oni sa nedívajú na park, lebo keď sa pozrieme do územného plánu, tak je to tam vyfarbičkované všelijako možne, len nie ako park. A ak je tam polifunkcia, môžu tam byť garáže, ale už to nie je park. Čiže územný plán je veľmi dôležitá vec. Mimochodom, v roku 2001, pokiaľ viem, sa prijalo uznesenie mestského zastupiteľstva, ktoré zaväzovalo vypracovať nový územný plán. A bohužiaľ, dodnes nie je nový územný plán vypracovaný. Bola tu spomenutá bezpečnosť parku, že aj kvôli tomu ho treba revitalizovať. No, ja si nemyslím, toto je troška si myslím z iného súdka. Bezpečnosť v mestskom parku by mala zabezpečovať mestská polícia. Je to zase iná kapitola, si zoberme, koľko je mestských policajtov. Mám informáciu, že okolo 160 by ich malo byť. Košice sú štvrťmiliónové mesto. Je 160 mestských poslancov na celé mesto dosť, sa pýtam? Či policajtov dosť? Čiže ja si myslím, že to nie je dosť. Čo sa týka, bolo tu spomenuté nejaké oplotenie parku. Mal som možnosť trošku pocestovať Európu, a keď som bol v južnom Anglicku, tam som mal možnosť vidieť v mestách ako Brighton, Worthing a tak ďalej krásne parky, krásne udržiavané parky. Väčšina bola oplotená, mali tam údržbu, tak bolo spomenuté, večer prišla opracovacia čata, ktorá to dala dokopy, park sa zamkol, ráno sa otvoril, parky boli prekrásne. Čiže myslím si, že ak chceme poriešiť bezpečnosť parku, musíme začať riešiť mestskú políciu. Ináč sa to nedá. Lebo mestská polícia tam môže vlastne zabezpečiť poriadok. V tej súvislosti by som rád vlastne spomenul aj parkový poriadok. Je to taká vec, bolo tu povedané od pani z správy mestskej zelene, že sa má vypracovať poriadok mestského parku. Ja by som dal návrh, aby sa vypracoval parkový poriadok ako taký pre všetky parky a pre všetku zelenú meste, lebo totižto tí mestskí policajti v skutočnosti ozaj nemôžu riešiť tých ľudí v tom parku, lebo nemajú na základe čoho. Čiže doslova my sa môžeme na nich hnevať, ale on tam môže prísť jedine a poprosiť toho bezdomovca, môžete prosím vás stať v tej lavičke a opustiť priestor tohto parku, lebo on fakt nemá žiadnu zbraň v ruke, ktorou by mohol toho bezdomovca alebo toho asociála z toho parku dostať preč. A to im nemôžeme mať za zlé. Čiže parkový poriadok je podľa mňa kľúčový. Boli tu spomínané nejaké stromy, choré stromy, ktoré treba zrúbať z bezpečnostného hľadiska. Sa dobre pamätám, minulý rok sa prehnala Košicami taká dobrá vichrica, ktorá značné množstvo stromov v starom meste položila k zemi, a jeden taký som mal možnosť vidieť aj pred kamarátovým vchodom na Kuzmányho ulici. Ten strom tam dlhé roky stál, bol zdravý, nič mu nebolo a ležal na zemi. Čiže tak, ako spomenul Laco Rovinský,
My nevieme predpokladať, ako sa to počasie zachová, ktorý strom prežije, ktorý padne, ktorý sa zlomí a koho to ovplyvní. Teda či sa niekto zraní, či niekto zomrie. Ozaj toto nemôže byť ako argument bezpečnosti.